Volejbalová extraliga žien mala na programe v sobotu 19. decembra úvodné duely nadstavbovej časti. Novomeščanky mali vycestovať na prvý zápas v skupine o 1. a 4. miesto na pôdu Slávie Bratislava. Výskyt koronavírusu v novomestskom týme však donútil klub zápas odložiť. Tak my sa ako pravidelne na základe aj pokynov federácie ako musíme pred každým zápasom otestovať antigenovými testami, ktoré máme nakúpené. Niektoré hráčky nám oznámili ako zo svojich zamestnaní v týždni, že sú pozitívne. Objavila sa teda už korona aj u nás, takže som informoval Slovenský volejbalový zväz, nakoľko máme hráčky aj zranené ako fyzicky, nejaké ramena, chrbty, že by bolo najlepšie ako zápas so Slaviou odložiť. V rámci pravidiel, ako máme 30 dní na dohodu medzi súpermi v týchto mimoriadnych situáciách, aby sme toto prvokolo nadstavby dohrali neskôr. Náhradný termín úvodného zápasu nadstavby sa určí po dohode oboch klubov. Hráčky, ktoré mali nejakú nádchu, tak išli do karantény, čiže ich čaká 10-dňová karanténa a podľa toho budeme musieť teda aj improvizovať pri tréningovom procese. Už aj počas tohto týždňa extraligové družstvo výrazne obmedzilo počet tréningových jednotiek. Slovenci sa tu stretli hráčky, ktoré spolu neboli, čiže v nejakej malej skupinke sme absolvovali, dá sa povedať, dva tréningy vo veľmi malej skupinke a uvažujem teda, že v budúcom týždni ako to nebudeme siliť, že dáme si voľno. Nerad by som bol, aby to bolo až do 4. januára, pretože 9. a 10. januára sa mala uskutočniť prvé kolo slovenského pohára v rámci tých povolení ako jednorázové akcie v bublinách. Budeme mať záujem toto podujatie aj organizovať, čiže máme vylosované Trnavu na toto prvé kolo a hovorím, tréningový proces bude musieť byť a budeme musieť pri ňom improvizovať. Teraz čaká na hráčky zaslúžené vianočné voľno a v úvode nového roku zabojujú v spomínanom slovenskom pohári s Trnavou o prienik do semifinále. David Cvítač, Televízia Pohoda.